Rád som vás poznal, chalani. Niekedy by ste k nám mohli spolu prísť. Môžem priniesť môj nový model, atom vodíka. Máš len jeden, Asi ho budeme musieť rozdeliť. Ten bol dobrý. Sledujte. Čo máš na obed, Sherman? Konzervu alebo granule? Mladú mrkvu, biojablkový džús a tuňakový sendvič. Mám omega-3 kyselín. Ty ješ ľudské jedlo? Ha? Áno, prečo by som nemal? Lebo si pes. Nie som. Jasné, že si. Tvoj otec je pes, takže aj ty si pes. Podľa mňa to máš pomýlené. Je to adoptívny vzťah. Čuž, Karl. OK. Aha, ukážem ti. Dones. No tak, psíček, dones si obed. Bež, dones. Aká potupa. Sherman, dones si obed. Aký si ty dobrý psík. Haf, haf. Čo je to? Je moja, daj mi ju. Čo je to? Píšťaľka? Veď ani nefunguje. Je to píšťaľka pre psov, Penny. Funguje na frekvencii, ktorú počuje iba pes. Odpáľ, Karl. OK. Penny, táto píšťalka je môj majetok. Tak mi ju vráť. Skoč, psíček, skoč. Nie som pes. No tak. Ale Sherman, priznaj sa. Si pes. Povedz to. Pusti ma. Až keď poprosíš ako pes. No tak,